nového videa s názvom Puppet Soccer Champions. Je to známa hra, je to futbalová hra a ideme si ju zahrať. Teraz si snížime hlas a ideme hrať. Tu sa nám to bude pripočítavať, koľko vyhráme poháre alebo také veci. Takže vyberáme si tým. Aký tým budeme? Budeme Barcelona. Vyberáme si Barcelonu. Mám z neho otvorených žiadneho, takže si vyberáme Juventus, nemám žiadneho, takže ideme hrať s týmto tušašom. Prvý zápas. Môžeme ísť. Hráme proti Inestovi z Barcelony. A 1-1. Mohlo by byť 2-1. Tak, pekná strela. Tak, pekne. A dávam gól. 2-2 pokračovať. Ideme proti Barcelone. Takže je to Busquets. A dávame ho prvý gól. V prvej sekunde. Druhý gól. Tretí gól. Tento bude ľahký zápas. Štvrtý gól. Piatý gól. Šiestý gól. Takže vyhrali sme 6-0. Pokračovať. Ideme ďalší zápas proti Juventusu a je to Černoch Baboletý. Pekne, vyhrávame proti nemu 1-0. Krásna strela. Vystavená, ale my mu to vraciame a zväčšil sa nám lopta. A teraz je oveľa menšia. Musíme si dávať pozor. A to spadla. Baboletý prehráva. Teraz nás obkopťa, dáva nám gól na 3-1. A je to 4-1. A vyhrali sme 4-1. Tak, ideme za Juventusu. Je to chlapík Jordan Kiu. A dal nám prvý gól. A my mu to totiž vrátime hneď prvým výkopom od brány. Tak, znovu kopli peknú strelu. Tak. Bum. A je to krásne nadkopnutie Jordana Kiuho. Tak, je to 4-1. 5-1. Krásne sme to vyhlášili, čo povedali krásny gól. Mohlo to byť 6-1. Vyhrali sme 5-1. Pozor na našich hráčov. Tento stojí 11 000, máme iba 5 000. Koľko stojí tento? 6 000. Tento 20 000. A radšej trénujeme spíť na tohoto. Alebo ideme sa popozerať po iných tímoch. 12 000. Tak.
160 diamantov. Ojojojojoj. A tu máme to otočidlo. Ideme vyskúšať to otočidlo. Takže ideme proti Manchester United a na prezivku majú Červení diabli. A vyhráva nad ňou 2-0. A teraz je to 3-0. Je to 3-1, musíme to vyrovnať. Krásne odkopanie. Aha, je to 4-2. A teraz krásne bude nadkopnutie. To nič z toho. A je to 5. gól. Prepáčte, ale mi objavujú vždycky také reklamy. Môžem to ešte raz otvoriť. 1900 ideme ďalší zápas a dúfam, že tu vyhráme aspoň 100 peniaze. Tak ho musíme pretlačiť telom. Je to starý detko, takže poď. Poď, a je to gól. 4-0. Tak, pekný nadkop. A bum. A dal crossbow challenge. A tak bol to krásny nadkop. A je to najmenšia otáka stácia. A vyhrali sme 2-1. To sa peniažkol, takže môžeme si ísť kúpiť, ak nám to dovolí. Toto tu a máme 3000, takže kupujeme. A to sa pozrieme na ponuku. Aha, to si stojí kredit. Tu by sme si mohli pozrieť, koľko stál tento. 11 000. Tento 11 000. Tento 15 000. Tento 110 diamantov. A tu je Messi. Tu je Neymar. A nájdeme teraz Real Madrid. Tu je Real Madrid. Tu je Ronaldo. Tu je Pepe. Tu je Zidane. Tu je Modrič. A tento stojí, presne mi povie 7500. Takže ideme hrať s mojím novým hráčom. Tak poďme na to. To je prvý zápas a ideme proti Pedrovi z Barcelony. Poď, nadkopni ho. A dáme gól. Teraz krásne nadkopnutie, je to gól. A to bol to crossbow challenge. Teraz sme si dali vlastný gól, na to si musíme dávať pozor a prohrávame 3-1 proti Soju z Barcelony a je to 3-2. Už sa blížime k vyrovnaniu a skoro si dal vlastný gól, takže pomaličky aj tento zápas skončil a presne teraz skončil. Takže prehrali sme 3-2. Ideme ďalej. Tu máme zase takéto steny a vyhrávame 1-0 nad Ronaldinho z Barcelony. 2. A vráca do brany krásne, ten má zlomené nohy, nevie kopať. Krásne, 3-0 pre mňa. 3-1. 4-1. 6-1. 5-1.
To 6-1. No, skončil 6-1, takže pomalečky budeme aj končiť. Takže končíme.